Jednou z najväčších pých nášho mesta je pevnostný systém, ktorý z roka na rok priťahuje čoraz viac návštevníkov. Záujemcovia sa môžu na organizovaných prehliadkach so sprievodcom zoznámiť s jeho históriou a výnimočnými hodnotami. Nie je tomu inak ani počas letnej sezóny. Počas leta s veľkou radosťou očakávame návštevníkov na prehliadkach pevnosti. Sme otvorení každý deň aj v pondelok a v nedeľu s 2 až 3 stupmi denne. Pozývame návštevníkov na takúto 1 až polhodinovú prechádzku, počas ktorej môžu spoznať celú pevnosť. Okrem toho sa počas leta konajú aj nočné prehliadky pevnosti. Najbližšia bude 22. augusta. Pevnosť je možné navštíviť so sprievodcom nielen počas leta, ale po celý rok. Okrem toho ponúkame aj únikovú hru inšpirovanú románom Zlatý muž od Mora Youkaiho. Tieto priestory očakávajú návštevníkov po celý rok. Minulý rok sa v pevnosti otvoril aj pivovar Kamarum, ktorý je takisto otvorený väčšinu týždňa a je možné ho navštíviť. Pevnosť ponúka nádhernú kulisu pre svadobné fotenie, ale je možné tu usporiadať hoci aj svadobnú hostinu. Všetky informácie o tom nájdete na webovej stránke pevnosti. Návštevníci prichádzajú zo všetkých kútov sveta, dokonca aj zo zámoria. Naši návštevníci sú prevažne slovenskej a českej národnosti, za nimi nasledujú Maďari, ale máme aj veľa nemeckých a rakúskych návštevníkov. Čoraz viac ľudí prichádza z Poľska, no prichádzajú sem aj z väčšej vzdialenosti, napríklad z Veľkej Británie, Ameriky alebo Nového Zélandu. Prišla som zo Spojených štátov, zo štátu Nebraska a plavíme sa po Dunaji na výletnej lodi Viking. A keďže je nízka hladina vody, museli sme zakotviť na druhom brehu rieky v inej časti mesta. Snažili sa nám nájsť program, ku ktorému by sme sa mohli pripojiť a odporúčili nám, aby sme prišli sem, keďže tieto dve mestá sú historicky partnerské mestá, tak sme nasadli na autobus, ktorý premáva cez most a sme tu. Je to skvelý zážitok, je to tu krásne, je to naozaj milé mestečko. Dobrou správou je, že pevnostný systém sa neustále obnovuje a zrekonštruované priestory ponúkajú čoraz viac nových možností. Vďaka Fondu na podporu cestovného ruchu by sa mohli zrekonštruovať ďalšie časti kasární. Ide o niekoľko miestností, fasádu a chodbu. V miestnostiach sa pripravuje výstava retropočítačov a herných konzol a tieto práce by mali byť završené do konca júla. Okrem pevností navštevuje čoraz viac ľudí aj informačné centrum na Klapkovom námestí v Komárne. Do Komárňanského informačného centra denne prichádza čoraz viac turistov, aj miestnych obyvateľov. Môžeme povedať, že väčšinu našich návštevníkov tvoria miestni obyvatelia a hostia z Maďarska, ktorí k nám prichádzajú a pýtajú si informácie, ale čoraz viac ľudí prichádza aj z Anglicka a Ameriky a v Komárne strávia naozaj krásne dni, keďže vieme ponúknuť program aj na 2 až 3 dni. Výrazne vzrástol aj záujem o produkty, ktoré kancelária ponúka od miestnych výrobcov. Záujemcovia si už môžu vyberať z veľmi širokej ponuky miestnych produktov, od čokolády cez makové výrobky až po výrobky z tekvicových semienok. U nás nájdete všetky tieto lahôdky a turisti si veľmi radi odnášajú domov kúsok z komárňanských chutí.